To Martina, asi neveselý vstup do sezóny. Tak určite sme z tohto zápasu mohli vyťažiť viac. Mali sme dobrý vstup do zápasu, ďalšie šance a škoda, že už aj ten prvý polčas sme nakoniec prehrali, takže tá prehra určite mrzí. Kde sa lámal ten chleba? Co byl klíč k tomu zápasu? Ja si myslím, že tá štandardná situácia, gól 2-1 pre Liberec a veľká škoda. Pripravovali sme sa na to, ale Liberec to zahral dobre a dokázal sa z toho presadiť a to bolo, myslím si, že kľúčové pre ten zápas. Zmínil si dobrý začátek, dal si krásný gól, tak asi líp to trefit nešlo, ne? Tak áno, chvála Bohu, ja som vďačný za každý gól a škoda, že aj tie ďalšie šance sme nevyužili a nedostali sa možno do vedenia 2-0, kde by to mal Liberec oveľa ťažšie. Jak sa vám hrálo v tomhle počasí? Fú. No, je to náročné, 14:30 teraz v lete, to je nie moc ideálny termín na futbal, ale myslím si, že sme sa s tým popasovali dobre, myslím si, že sme dobre pripravení fyzicky a počasie bolo rovnaké pre obidve týmy, takže za tým by som nehľadal nejakú príčinu našej prehry. Co teď? Hodit to za hlavu a připravit se na sobotní zápas v Pardubicích? Tak určite si to zanalizovať, poučiť sa z chyb, vyťahnuť nejaké dobré veci a na tom stavať v ďalšom zápase v Pardubiciach, to určite áno.